Mojím prínosom do komunity je vytvoriť pohodlný priestor pre deti a ich rodičov, aby sa u nás cítili v pohodlí, bezpečne a hlavne ako doma. Bez nejakých veľkých tlakov na čas, bez nejakých veľkých tlakov na výkon, aby cítili to, čo cítime my tu, keď tu bývame, aspoň na tú chvíľku, keď tu prídu. Milujem hostiť ľudí. Keď vidím rodiny s deťmi za jedným stolom u nás na statku Odorica, ako im chutí na čerstvom vzduchu, je to pre mňa pocit naplnenia. Moja misia tu na statku Odorica a čo ja prinášam do komunity je moje organizačné schopnosti a komunikáciu s ľuďmi. Dokážem na telefóne vybaviť rôzne veci a dokážem preniesť ten oheň a tú iskru, keď ja som niečo zapálený, tak aj cez ten telefón to dokážem preniesť a zapáliť ďalších ľudí a viem ich zhrnúť na jednu kopu, povedzme tu na Odoricu alebo niekde, čokoľvek, čo organizujeme. A si myslím, že toto je to, čo ja prinášam do komunity a v čom som ja dobrý. Takže ak máte nejaký nápad, čo by som mohol túto sezónu zorganizovať, tak kľudne mi dajte tip a ja to obvolám, dám na kopu ľudí a môžeme si tu spoločne zatancovať, zaspievať, môžeme vykopať záhon rozuma alebo čokoľvek, čo vás napadne.